Čau. Ahoj. Ak som niekedy pozeral nejaké cestovateľské podcasty, a mal som ich mega rád a vo veľa cestovateľských podcastoch sa nejako zameriavali na nejakú kultúru, na nejaké prostredie a tak. A tak som si zobral podľa mňa najväčšieho sidequest cestovateľa Johnnyho, aby trošku obzvláštnil cestovateľské podcasty, aj keď toto je o všetkom podcast, a povedal vám nejaké svoje storky, či už zo života, alebo z toho, čo všetko precestoval, čo sa mu stalo. Johnny, vítaj. Ahoj. Ja som si dneska vyhľadal na internete nejakú definíciu slova sidequest a našlo mi, že vetu, že idem na kávu a zobudil som sa v inom meste. Ja by som tým nejako tak začal, že idem do Japonska a zobudil som sa v CPZ-ke. Tak kľudne nám môžeš tam povedať, asi dobrý začiatok. Tak ja som vlastne cestoval do Japonska teraz v januári s jedným kamarátom a spravili sme si taký viacdňový výlet v Tokiu, aj pomimo Tokia. Vlastne precestovali sme väčšinu južného Japonska až v podstate od Tokia po Hirošimu. No a jak sa tak vraví, tak pozrel som si aj celú predbežného zadržania v Japonsku. Takže... Okay, tak a čo tomu predchádzalo? Tak ono vlastne ten príbeh alebo celé to, ako sme sa dostali do tej situácie, začal tým, že ja som v Japonsku prezentoval svoju diplomovú prácu pred vlastne učiteľmi cez hovor. No a v ten deň zrovna mal aj ten kamarát narodeniny. Odprezentoval som perfektne, takže bolo to nutné osláviť. No a v Japonsku sme v podstate hneď ako sme tam prišli, sledovali sme reelka a tak a proste o Japonsku, že čo také tam sa dá podniknúť alebo pozrieť, vypiť. Našli sme tam taký špeciálny drink, ktorý akože turisti v Japonsku veľmi preferujú a volá sa to 197. Je to také 9% nápoj a chutí to perfektne ako Sprite. Takže to nechutí úplne ako alkohol, takže to asi vypiješ dosť. Okay. Vôbec to nie je cítiť, je to vlastne fakt ako Sprite a tým, že to nebolo ani cítiť, tak sme týchto nápojov akože vypili trošku viac ako primerane. No a vlastne celé toto pokračovalo tak, že sme sa potom presunuli z ubytovania do mesta a išli sme na party. V Japonsku je veľký problém, že tam sa ťažko akože dá komunikovať s domácimi, lebo Japonci nevedia vôbec po anglicky. Ani mladí, ani starší ľudia. Vždycky keď niekto vie po anglicky, tak je to buď turista, alebo niekto, kto tam prišiel a žije tam veľa rokov. No a tým, že sme sa nevedeli s nikým zoznámiť alebo tak sme stretli proste partičku Američanov, ktorí pili ešte presne ten istý drink s nami. Pozerali ste ešte TikToky, okej. Áno, vlastne títo naši kolegovia nás zobrali na party, kde vlastne bolo to nejaké techno, akože také lokálne, ale bol tam problém proste komunikovať aj s tými barmanmi, aj so všetkými, takže vlastne išli sme ešte pokračovať a stále sme už v tomto bode, bolo tých drinkov vo mne tak 9. Takže a na to, že to je v podstate dvakrát tak silné, jak pivo. Takže to mal koľko percent? 9%. 9%. No tak sa to aj podpísalo na tom vlastne, že čo sa dialo. No a vlastne tým, ako na tej party, my máme takú schopnosť s tým kamarátom, že keď ideme spolu niekde do cudzieho mesta, alebo väčšinou aj do cudzej krajiny a sme na party, tak sme spolu tak prvých 30 minút z večera. Potom má každý svoj vlastný príbeh a každý vlastne má nejaké iné záležitosti, čo sa mu stanú. No a v podstate po tom podniku, ako sme z neho vyšli, tak už sme o sebe nevedeli. Už sme sa nevideli až vlastne v podstate na druhý deň. No a vlastne ja som dostal akože mierny výpadok, to mohla byť tak polnoc, alebo 1-2 hodiny ráno. No a tam je problém, že vlastne v Japonsku, alebo respektíve v Tokiu, nefunguje vlastne mestská doprava ani metro vôbec medzi nejakou 1 ráno až 5 ráno. Takže v podstate ty, keď ideš do mesta, tak sa musíš rozhodnúť, že či tam budeš pokračovať do 5 ráno, alebo ideš domov proste od polnoci cca. No a my sme toto rozhodnutie, bolo jasné, akože... Takže ste sa odpojili, nevedeli ste o sebe, no a teraz prichádza podľa mňa ten najväčší part, ktorý... Áno, vlastne ja úplne neviem ako, ale zrazu som sa proste prebudil, dajme tomu, v miestnosti. Oproti mne sedel vyšetrovateľ a pýtal sa ma niečo po japonsky, samozrejme. Som absolútne nevedel, čo odo mňa chce.
mal som vybitý telefón, tak som ho poprosil, nech mi dá C-čkovú nabíjačku, to pochopil. Tak nabil som si telefón na zo pár percent a cez prekladač sme sa rozprávali. No a vlastne chcel stále odo mňa, že Visa Stamp. Hovorím, ja neviem, čo je Visa Stamp. Japonsko je pre Slovákov ako bezvízová krajina, takže tým pádom, že som nemal žiadne víza, ja som nepotreboval ani, tak som nevedel vôbec, čím sa mám preukázať, alebo čo vlastne požaduje po mne. No a nevedeli sme sa dohodnúť, nevedel mi on vysvetliť, čo chce vidieť, vedel som mu ukázať iba fotku pasu a snažil som sa dovolať kamarátovi, ktorý som predpokladal, že je na ubytovaní, že nech mi odfotí vlastne pas, že čo potrebujem vidieť alebo čo hľadá ten policajt. No a jemu som sa dovolať nevedel a akože to malo zase... To si kľudne môžeme v rýchlosti povedať hneď potom. To je ďalšia súčasť toho príbehu. No a vlastne tým, že som sa nevedel akože takto s ním dohovoriť, tak ma presunuli vlastne do, ja neviem, jak sa to dá nazvať, proste do takej väčšej cely, kde bolo proste viacero ľudí, že bolo nás tam asi 10 a ako väčšinou proste všetci tam boli ako takí zničení, potichu to bolo vidieť, že bolo proste po party, že divoký večer nielen pre mňa. No a vlastne v tej cele to ako bolo to proste ako kompaktné a bol tam jeden človek, akože taký tiež starší Japonec, mohol mať tak 40 rokov alebo plus minus. No a on celý čas vykrikoval. Všetci tam ako v kľude sedeli, ja som tam bol proste tak vystretý, takto polomrtvý, ešte mi bolo strašne zle. No a ten chlapík vlastne chodil kolom dokola, búchal na mreže, vykrikoval po tých policajtov, tí ho boli viackrát upozorniť a jak som ja bol takto vystretý, vlastne, tak vždycky, ak prešiel okolo mňa, tak zakopol o moje topánky, o moje nohy. A hovorím, že ešte raz, jak ma kopne, tak mu čo si spravím. No a kopol, okay. Kopol ma, nasledoval akože rýchly sled udalostí a zistil som, že tí akože nižší japonskí policajti celkom dobre ovládajú bojové umenie. Okay. Ocitol som sa potom neskôr vlastne v separátnej cele. Kriminálnik kvôli vízu. Tam som bol ešte, proste ten čas, ja som aj nevedel koľko hodín, lebo už som nemal pri sebe telefón a aj tak by bol vybitý, tak proste prešiel nejaký čas. Prišiel za mnou naspäť vyšetrovateľ a už som pochopil, že vlastne čo je problém. Že oni sa nevedia keby spojiť s letiskom, že aby zistili, či som ja prišiel do krajiny legálne. Mm-hmm. No a tak ja vlastne som celý čas, už som bol taký nervózny, už som tam bol dlho, asi 5 hodín alebo možno aj viac. A som proste strašne chcel ísť odtiaľ preč, tak som začal na nich, že chcem právnika, chcem toto, oni sa na mne smiali, nevedeli mi akože opísať, nevedeli sme sa jednoducho dohovoriť. No a povedali mi, že ma teda prevezú na druhú policajnú stanicu, vlastne toto bolo v Shinjuku, to je taká jedna z najznámejších party štvrtí v Tokiu. Ja možno... Jak dobre viem, tak by si to malo inak opísať. Je to podľa mňa v Rýchlosť To je tá ďalšia policajná stanica. No ale to keby sa presúval cez tú časť, že sa točí Rýchlosť Besilo a tiež v policajnom aute vlastne, takže... Áno. Vlastne spútali ma, dali mi akože iba dopredu, takže nebol som jak úplný kriminálnik. Viedli ma tí dvaja policajti cez policajnú stanicu a no, poviem ti, som sa cítil jak Mikuláš Černák. Tí policajti boli fakt, že maličkí, akože, a nie sú najvyšší, ale tí mne boli tak maximálne po ramenách, jak ma tam viezli, jak najväčšieho bossa podsvetia. Previezli ma vlastne na policajnú stanicu v Šibui, ktorá je vlastne tá štvrť, presne kde sa nahrávali kopu scén z Rýchlosť Besilo, tam ako je ten vlastne známy prechod, kde sa všetci fotia, tak hneď pri ňom vlastne. A tam to bolo ako tiež zaujímavé. Stále som ináč počas celých týchto udalostí nevedel, prečo som ja na tej policajnej stanici. To je ako dôležité poznamenať. Tam som prišiel, musel som sa vyzrieť úplne, proste iba v trenérkach som bol, pozreli, či nemám nejaké tetovania, pozreli všetky moje veci, karty, doklady, všetko som musel povykladať. A vlastne potom mi vysvetlili, že ako tým, ako je Japonsko pokročilá krajina, som čakal, že budú mať nejaký systém vlastne, ale Japonsko je akože notoricky známe tým, že veľmi veľa dokumentov v papierovej forme. Mm-hmm. Takže preto to tak zložito trvalo, vlastne tak dlho trvalo, ale asi po ešte 2 hodinách vlastne v Šibui mi poslali ten papier, kde bolo vlastne moja fotka z letiska, to, že som vstúpil do krajiny legálne a tak. No a
Tak hovorím, že čo ešte odo mňa potrebujú ako tí policajti a že je v pohode, ale že dali mi papiere vlastne ako nejaké informácie, že prečo som tam bola tak. No, keďže stále som bol akože dosť opitý, fakt, že dosť opitý, tak ja som tam tie papiere zabudol na tej polícii. Takže vlastne doteraz neviem, prečo som tam bol, či som mal ešte ísť podať nejaký výsluh alebo niečo, vôbec netuším. Si mal ešte jeden trip do Japonska spraviť, iba podať výsluh, robiť bordel a zase sa vrátiť. Možno ma zastavia na letisku, ma nepustia ani do krajiny. No a vlastne, ale týmto príbeh nekončí. Ja ako som vyšiel vlastne do Šibuje, z tej policajnej stanice, idem už na metro, hovorím, však už som poznal ako takto Tokio, vedel som, kadiaľ sa dostanem. No a nastúpil som na vlastne metro, prešiel som zo pár zastávok, na jednej mi prišlo zle, to bolo hrozné, to ako medzi tými ľuďmi a všetko mi bolo, brucho ma bolelo, hlava ma bolela, vodu som nemal. No ale prešiel som to metro a už nastupujem na vlak ku nám, hovorím, že super, sa nemôže nič pokaziť. Že absolútne nič sa nemôže pokaziť. Ja som proste zaspal v tom vlaku. Zobudil ma strojvedúci vlastne, alebo vodič, alebo čo to bolo. Pozriem sa okolo seba, vlak bol totálne prázdny. Tak som rýchlo vystúpil, lebo on tiež mi nevedel povedať. A vyšiel som na stanici, ešte furt proste, fakt som sa cítil hrozne. Vyjdem zo stanice a otočil som sa za seba. Pozriem sa nápis Kawasaki. Okay. Ja som sa zobudil vlastne 30 km od Tokia, od toho ubytovania v Kawasaki, čo je vlastne mesto pod Tokiom. No a ako už som bol nešťastný, nevedel som, čo sa má stať. A išiel som ešte, dal som si hranolky, vzal som 3 hranolky, som ani nevládal. Vrátil som sa na vlak, prišiel som domov a zobudím toho kamaráta vlastne. Boli už inak 5 hodín po obede vlastne, takže my sme boli v meste od nejakej 10. večer, približne, teda ja som bol v meste do 5. na druhý deň. Aj vrátanie tej polície a všetkého. Zobudím ho a prvé, čo mi povedal, že nevieš, kde mám topánky, tričko a náušnice? Hovorím, že kde máš topánky, že ty si stratil topánky? Že áno, že nevieš, nemáš ich? Hovorím, nie, a ako si išiel domov? Prosím pekne, my sme bývali sme 10 km od toho miesta, kde sme pili a keďže už bolo ráno a nemal topánky, hanbil sa ísť po nožkách vlastne do metra, tak musel bežať. Prosím pekne. Okay. Behom po 5 kilometroch sa mu vybil telefón, stratený v Tokiu, nejaký domáci Japonec mu zavolal taxík, akurát, že taxíky sú tam strašne drahé, že vlastne tých za 5 kilometrovú cestu vieš kľudom zaplatiť 40-50 eur. No a ako v prepočte na eura. No a vlastne nemal hotovosť a tak ten taxikár ho vysadil u nás, že zobudí mňa a ja to zaplatím. Akurát, že ja som mal iné problémy. Trošku CPZ-ky, no. Inú situáciu trošku, takže vlastne ten taxikár sa už nahneval, že musí odísť. Kamarát si nepamätal kód od izby, tak nejako tam čakal. Vlastne potom sa mu podarilo nabiť si telefón, tam bola C-čko a nabíjačka na tej také mačke, čo kýva v okne. Tak na to si nabil telefón, dostal sa do izby a mňa nikde, no ale tak sme vlastne dopadli. Toto bol jeden večer, vlastne zistili sme, že Tokio vie potrestať. No to vás potrestalo vás hodne, akože. Áno, ale... Cool, podľa mňa presne toto je, že ak chce niekto fakt definovať niečo ako sidequest, tak je podľa mňa toto, že veľký sidequest sa zobudiť na CPZ-ke, nie v cudzom meste a ešte vlastne sa stihnúť zobudiť v cudzom meste. Je brutál. Ja poznám pár sidequestov z Brna, ktoré sa ti podarili spraviť. Áno, ako... A sú to tiež veľmi zaživné veci. Neviem, ako moc o tom chceš rozprávať a kľudne to môžeme potom prebrať, ale aby sme neboli úplne v tejto kriminálnej časti len, tak by si podľa mňa mohol spomenúť aj to, že teda dokončoval si nejakú prácu v Japonsku. Si teda veľmi študovaný človek. Študuješ snažím sa. Presne študuješ čo, ako sa to volá? Momentálne študujem konštrukčné inžinierstvo na vlastne strojárskej fakulte tu v Brne a ako už som v 4. ročníku, takže už bakalárka vybavená, tak ale časom zistujem, že je to ťažšie a ťažšie, takže, ale však... A tie sidequesty budú ťažšie a ťažšie, čím bude starší. Presne tak, áno, keď dobre, sa nevie vládať. Takže si akože podľa mňa veľmi prospechový študent. Máš podľa mňa dosť času na tom si strávil, aby si všetko dával pekne dokopy. A neviem, či o tom chceš povedať, ale máš podľa mňa to, že si našiel chybu v norme.
Áno, vlastne si akože hodne uznania. Moja bakalárska práca bola týmto špecifická, že to sa mi v podstate, jak som to písal, však vlastne ty si bol pri tom, že ja už som týždeň pred dokončením bakalárky zistil, že všetky moje výsledky, ktoré som pol roka meral, sú zlé. Tak a bol som totálne nešťastný z toho, frustrovaný, že ako to budem prezentovať, čo vlastne poviem komisii a tak. A vlastne tým, že bol piatok odovzdanie, musel som to nejako riešiť. Prišiel som vlastne konzultovať s vedúcim práce a prešiel si moje výsledky, skontroloval všetko sa mu zdalo, že je v poriadku. Nechápali sme ani jeden, čo sa stalo s týmto. A tak ja som nad tým sedel celú noc, proste asi aj dve noci som presedel nad tým a objavil som vlastne chybu v európskej norme, že vlastne tá európska norma bola prepis normy z Ameriky a oni tým, ako ho prepisovali, tak si pozamieniali rôzne konštanty a značky nejakých veličín a tým pádom preto mi vlastne žiadne výsledky nevychádzali, takže ja som musel proste na túto normu aj upozorniť, aj v bakalárskej práci, aj potom sa to riešilo vlastne aj s komisiou, ktorá má na starosti tieto normy, lebo vlastne ono to je celoeurópske a oni sa každý rok stretávajú a dohadujú sa na zmenách a čo pridajú. A vlastne, no ako si hovoril, podarilo sa to úspešne obhájiť na 3 Ačka, takže... Som stále proste prekvapený z toho, že koľko sidequestov si dokázal spraviť popri tom štúdiu a ešte si keby dokázal takto udržiavať tú školu poriadne. Áno. Je to mega úctihodné na to. Keby bolo menej sidequestov, že červený diplom mám, ale o trošku mi ušiel. Radšej sidequesty. Dobre, tak teda počas tej školy si zažil nejaké sidequesty tu v Brne? Určite. Aj si ešte precestoval určite niečo počas týchto sidequestov. Napríklad si určite cestoval do Thajska. Áno, ako to Thajsko bol najväčší životný zážitok. To je krajina, ktorú musí každý človek vidieť. To je jedna vec, neskutočná kultúra, že tí ľudia sú tam fakt super. Hlavne my sme si vybrali destináciu vlastne Pattaju, čo je tak akože veľmi známe všetkým možným. Čím to je známe? Povedz, že môžeš to povedať? Je to také akože mesto, v ktorom je party život mesto na hriechu. Vysokej úrovni, dalo by sa nazvať mesto hriechu. Vlastne celé toto mesto vzniklo, alebo celá táto party časť Thajska vznikla tým, že oni tam vlastne americkí vojaci chodievali na misie alebo na nejaké ako výplavy, hej, tam že prišla celá lietadlová loď so 4000 námorníkmi a oni sa išli potom baviť do mesta, no a vlastne tam to tak nejako naštartovali, to je vlastne tento business team a akože uvoľnili sa jednoznačne. Vy ste sa uvoľnili, si myslím. Je tam akože kopa, by som povedal, že takých, že miešaných detí, vieš, z tejto doby vlastne, že no a ale čo by som tak o Thajsku povedal, akože bolo to silná dovolenka, akože po prvých 4 dňoch na dovolenke už sme sa zhodli, že vlastne musíme ísť pozrieť aj nejaký ten chrám alebo ostrov, lebo nemáme ani jednu fotku, ktorú by bolo možné poslať rodičom, takže... OK, po 4 dní v traši až potom fotíš, OK. Áno, ako bol to tam... Aj proste to, ako tí ľudia pristupovali ako k nám turistom, to sa mi nikdy nestalo v žiadnej krajine. To, že fakt boli otvorení aj nepovedal by som, že ako si to ľudia predstavujú, že len proste prostitútky ťa tam naháňajú, ale aj tí domáci, ako čo je majitelia podnikov, tak proste si sadnú k tebe, rozprávajú sa s tebou a že ich to zaujíma, že odkiaľ si, alebo ako žijete proste v svojej krajine. Že stalo sa nám napríklad, bol tam vlastne tam je legálna marihuana a boli tam všade weed shopy. Akože, a je tam s tým celkom problém, že veľmi veľa mladých ľudí tam ako fajčí. No a my sme prišli vlastne do jedného takéhoto obchodu a rozprávali sme sa s tým majiteľom a oni to tam majú riešené vlastne tak na holandský štýl. A ako takí boli na nás milí, vlastne ukázali nám aj to, ako vlastne pestujú všetko a akože mali sme to vlastne takú túr, ktorú vôbec sme nemuseli mať, hej, že ten majiteľ to tak sám od seba, a to bolo fakt pekné, no, takže... Ja ako rozmýšľam, že či to viem takto nazvať, že tí ľudia sú k tebe dobrí, lebo majú dobré srdce, alebo že si proste Európan, ktorý má peniaze. Hej. Ja som tiež bol takto v Kolumbii, strašne som si uveril, že vybral som si strašne veľa peniazí, ten kurz bol úplne hrozný, mal som zrazu milióny a hoci kto sa so mnou rozprával, hoci čo mi dali, všetko proste mohol som si dovoliť. A potom som si to tak uvedomil, že vlastne tak
OK, podporíme ich tým, že je to super, dostanú nejaké peniaze od nás, my s tým potom vtedy jasne máme problém, ale musia si to nejako asi hodnotovo zaslúžiť, no, že snažia sa. Áno, určite, ono ako, je to proste, ale povedal by som, že iné ako tam, ako keď si napríklad v Európe ako turista. Možno projekt presne hovorí, že je to tým, že jednoducho je to chudobnejšia krajina. Akože však aj na to som prišiel vlastne pri jednom queste. Pri akom? Johnny, pri akom queste? Sme tak akože prechádzali po meste a oni tam vlastne veľa tých predajcov, alebo jak tam sa takých tých zvolávačov pred podnikmi a zvolali nás do jedného podniku vlastne a tiež tam boli presne, jak by som to nazval, že no veľa dievčat. A veľa dievčat. Ja som vlastne prišiel do toho podniku, akože už mal tiež akože vypité trošku a vyšiel som z toho podniku, prosím pekne, bez zlatej reťazky. Takže dal som ich zarobiť. Asi bielý stredný Európan dal zarobiť. Volal som otcovi vlastne na druhý deň, že nemám reťazku a že hneď vedel, že čo sa stalo, ani som slovo nemusel povedať. Otcovi si volal, keď si bol v CBZ-ke? Otcovi som volal, aj keď som bol v CBZ-ke. To vlastne, jak som sa zobudil, taký už, no keď som prišiel na ubytovanie, pospal som si chvíľu, zobudil som sa a otec mi volal vlastne, lebo ja som zistil, že keď som si bol že som si nepamätal, tak ja som mu volal vlastne asi o 2 ráno na Slovensku, vtedy bola neviem 6 hodín, takže ako bolo to v pohode a ja som mu rozprával blbosti a ani som si to vôbec nepamätal a vlastne všetko som mu povedal, čo sme robili a tak a potom mi hovorí, že čudujem sa, že vás do basy nezobrali takých opitých. Tak ja som mu to povedal, že presne čo sa stalo, ale tak akože môj otec je úplne super v tomto, že to si cítiš, ťažko hlavne robím. Že si bol v takom podniku, boli tam také ženy a stradil si reťazku. A to som nepovedal, to on vedel, že to sú prirodzene. Bol v Tajsku tiež určite raz. Možno sa tam vylodil niekedy. A to asi nie, ale ako bol to tiež zážitok. Boli sme tam napríklad pozrieť jeden ostrov, kde boli také tie maličké opice, vieš, čo sa tam všetky fotia. Tam som mal tiež zážitok, my sme videli tú opicu, že ona pila z fľašky vodu. Pozerám sa, že nejaká divná fľaška vyťahnem a to bolo vlastne akože fajka na marihuanu z plastovej fľašky. Tam akože, no majú to tam proste všetko. Free culture, Free, hej. A to je aj cítiť vlastne na tej vlastne ich ako ladyboy kultúre, že tým, jak sú oni, by som povedal, že otvorení myslou, že to tam vôbec neriešia, že u nás by takto proste ľudia nevedeli fungovať. A nehovorím, že to je zlé alebo správne, ale bol to veľký zážitok, ako, že ja som teda v Tajsku ešte nebol, určite sa tam niekedy ukážem. Videl som miliónkrát vo Štvorici po opici, keď bol v Bangkoku. Viem si predstaviť, že je to nejaká podobná divočina, ale asi sa nestratíš, vrátiš sa. Dobre. Tam bolo vlastne, sme aj zopakovali zo pár takýchto večerov, akože, že to bolo tiež presne ten náš taký problém turistický, cestovateľský, že tam sme boli v Trojici vlastne a vydali sme sa na cestu do mesta, že ideme popiť. Zas sme boli spolu dokopy asi 20 minút alebo 30 minút a vlastne s jedným tým kamarátom som sa stretol až o 8 ráno. A on ma ako objavil, tiež som mal solidne popité, som sa v ponožkách kúpal v mori, akože videl som si topánky, neviem prečo som si nechal ponožky, ale asi to bolo pohodlnejšie. A tiež ako boli večery, kedy sme išli do mesta o 8 večer a prišiel som o 1 po obede, akože naspäť na ubytovanie. Mali ste dosť zlatých reťazok, hej? Aby ste chodili aspoň 4 dní tam. No vlastne, keď si to tak zoberiem, tak tých 2 týždňov, akože my sme tak asi 2 večery neboli v meste, že bolo to ako, zase to už nie je úplne, že by som to vedel ako rozširovať, ale... To, že si nemusíme rozširovať, že si budeme dobre chápať, ale... Táto dovolenka akože bola životný zážitok, že to... Ale keď tam pôjdeš, odporúčam ti byť single. Ja ti zavolám ti. Spravím ti guida turistického. No dobré, teda sme aktuálne v Brne, kde sa podľa mňa dá robiť veľa sidequestov, ale asi nie takých sidequestov, že sú tu nejaké sidequesty, čo robia ľudia verejne pre iných ľudí a ty robíš sidequesty s inými ľuďmi, ktoré bars určite poznám nejaké sidequesty z Hlavasu.
a 50 korunami, takže to ma podľa mňa dosť zaujíma, ako toto vzniká a hlavne ako za tými ľuďmi prídeš, ako s nimi možno komunikuješ, čo spravíš, či musíš byť aspoň v podobnom štádiu ako oni, aby si to vedel nejako tak udržať, tú komfortnú X-zónu aj tvoju? A tak ono ako vlastne celá tá myšlienka, akože... To má myšlienku, tak? Áno, to má myšlienku, okay. že princíp toho bolo vlastne, že ja som chcel nejako spoznať takú tú... jak by som to nazval, taký ten svet, ktorý normálne človek nevidí, hej, alebo nevie, ako funguje. Tak som dostal takú myšlienku, že vlastne pôjdem za bezdomovcami a budem sa ich pýtať veci alebo tak. A oni mi porozprávajú vlastne aj akože, jaký je ten život na ulici a vlastne čo robia všetko pre prežitie a tak. No a vlastne tak táto myšlienka, akože nikde som to videl na internete a že to môže byť zaujímavé, tak som sa rozhodol jeden večer, už tiež, že som niečo pil a že pôjdem si s nimi vypiť, lebo ako najlepšie sa s nimi zoznámiť, keď proste sú to ľudia, ktorí akože pijú veľa alkoholu a určite sú otvorenejší, aj keď pijú alkohol. Tak ja som proste si kúpil normálne krabicové víno alebo niečo. Normálne som sa spýtal predáčky, že aké víno pijú bezdomovci, lebo za nich im idem proste podľa chuti. No a išiel som takto na hlavas vlastne a stretol som tam viacerých ľudí a vždycky som sa ich proste pýtal alebo mal s nimi nejaké veci, že čo by ma zaujímalo. Zistil som, že to nie je úplne také jednoduché, hej, že nemôžeš len tak prísť a začať sa baviť s náhodnými ľuďmi. Tak ale stretol som takého vlastne Róma, ktorý bol celkom priateľský, no a ja som to nejako musel zahrať, hej, tak som začal rozprávať na neho po anglicky. No a on odpovedal perfektnú angličtinu, to som nečakal, akože. To už by som čakal, podľa mňa veľa tých ľudí príde niekde z Anglicka, kde pracuje, takže to si trošku posral podľa mňa. To akože mi potom vlastne vysvetlil, že ako to celé s ním bolo, no ale výhodou bolo, že on poznal všetkých vlastne tých takých tradičných obyvateľov Hlavasu vlastne v Brne. No a tak išli sme za nejakou partiou vlastne a tam boli akože majstri, to boli veľkí majstri. Jeden mi tam celý čas vysvetloval o tom, ako sú proste UFO lode nad zemou a ako proste príde nejaká katastrofa a všetci umrieme. Ale niektorí boli srandovní, akože že proste pohode ľudia, len ťažký osud a tak. No a potom som sa vlastne pýtal toho kolegu, že ako vie tak dobre po anglicky a tak. Toho Róma, okay. Áno, že tam pracoval a že tam nejaké roky žil. A vlastne potom mi povedal, že ho vyhostili z Anglicka, že sedel 7 rokov v base, že za znásilnenie, hovorí, že však víš ako, hovorí, že fú, kámo, nevím, ale takéhoto kamaráta som si našiel, no a tak sme akože pokračovali, že uchádza mi nejaký podnik, akože kde by som sa proste zabavil, tak ma zobral proste tu v Brne veľmi známy podnik, kde chodí iba špecifické ako selekcia ľudí, no a tam sme pili, ja som ho proste tak omylom opil, hej, lebo on aj to víno dospil a tak. Chudák sa dovracal v strede toho baru, akože na parkete, potom som to musel upratovať, to akože nebolo až tak príjemné. Čo si nového kamoša, tak čo si čakal? No a akože potom vlastne nejako sme sa bavili ďalej a poslal som jedného, tam sa proste okolo nás zoskupovali náhodní ľudia, hej, že tam prišli nejakí mladí Romáci, potom tam prišli nejaký bezďak, potom nejakí ďalší Pokémoni alebo čo. No a tak som jedného toho mladého som mu dal 500 korún a som ho poslal pri bar, že nech objedná. No a on mi ušiel s tým 500 korunami. Povedal som to tomu staršiemu, akože tomu, čo prišiel z Anglicka a strašne sa naštval, že ideme ho nájsť. Hovorím, že pre 500 korún, že je to také, že však čo budeme, že... No ale nevadí, že však aj tak už bolo dosť hodín, bolo asi 4-5 ráno, takže však pôjdem, že býva smerom proste na Česku, takže zastavím sa tam. Vlastne my sme išli z Cejlu a to nie je až tak ďaleko a po nejakom
800 metrov, ukazuje, že v tomto baráku býva. Zvonil mu na zvonček, proste on odpovedal, zistil, kto to je, tak sa tváril, že nie je doma. Tak ten môj kolega normálne chytil proste takúto zábranu, ktorú máš, keď sa prerábajú chodníky a hodil mu ich do výkladu, akože rozbil chodové dvere celé. Tak, nejako sme sa rozlúčili, už som išiel domov a potom som stretol ďalších akože kolegov, s ktorými som pil v ten večer ako bezdomovcov. Ešte s nimi som sa rozprával a boli takí, že musel som im dať nejaké úlohy, no tak napadlo ma akože, že postaviť proste na cestu zábranu, že čo sa stane, no a postavili sme s bezdomovcami zábranu, ale musel som sa s nimi rozlúčiť, už bolo veľa hodín. Ale ja si myslím, že ten výklad na tom celé inak je stále taký istý. Ja tam občas idem a určite je stále rozbitý, takže cel sa nezaprel. A... Ja som si nepamätal, že ktorý to bol presne barák a ani som nevedel, že vlastne to stále je, ale dozvedel som sa od kamaráta, že áno, ten výklad ešte nikto neopravil a tomu už je 2 roky asi teda. Je to rozbité. No ale ako ten večer s nimi to sa podozvedal také veci, že to by ťa ani nenapadlo, že ako proste aj jak žijú tí ľudia, aj ako, no kde inde to spoznáš len keď sa začneš s nimi rozprávať. Nezná zase iná kultúra, ok? No. Je ako za mňa fajn, no. Ja by som sa asi trošku bál. Tak určite. Preto som ti to hovoril, že je to zasa niečo, že vystúpiš z komfortnej zóny, bojíš sa toho. Ale zase asi keď si nájdeš jedného nejakého hlavného bossa, final bossa, ktorý to tam nejak aspoň trošku riadi, tak je to fajn. No, mali sme aj takú situáciu vlastne, keď som rozprával tie príbehy, čo som všetko zažil, tak kamarát chcel ísť vlastne so mnou na nejakú takúto výpravu, že pôjdeme, tak ja už som poznal ten podnik vlastne, kde som bol prvýkrát s týmto kolegom, že tam ho zoberiem, tam proste vždycky niekto je. No a ešte sme tam vlastne objavili, že ten podnik je akoby pre verejnosť, pre civilných ľudí by som to nazval. A potom je tam vedľa tenis, ako pokračovanie toho podniku, ale tam už proste idú len tí, čo to tam poznajú. No a prišli sme tam do tej uzavretej časti vlastne a to tam bolo akože divočina. Tam si slovenčinu alebo češtinu ani nepočul. Všetci akože rozprávajú buď ukrajinsky, rómsky, alebo dokonca barman bol Srb, ten nerozumel vôbec ani po česky, že po anglicky som sa s ním rozprával. To bol akože separé bar dokonca ešte. Áno, to je akože vedľajšia proste miestnosť, ale ono to patrí k nemu. Aj akože normálne tam majú logo, len to proste nie je vidieť, že to fakt vedia len tí z toho celu, akože a z okolia tam. No a vlastne tiež sme sa tam zoznámili s nejakými mladšími Romákmi a že ideme hrať kalčeto s nimi. Akože pohode boli celkom fajn zo začiatku a potom, že stavili sme sa o nejaké peniaze, tak to už ich akože rozohnilo, ale však boli sme fair, akože prehrali sme, raz sme vyhrali, potom sme párkrát prehrali, tak sme normálne sa vyrovnali, tak jak sme sa dohodli a išli sme na vecko, obidva, ja ten kamarát naraz vlastne. Jak sme vychádzali z vecka, tak on išiel predo mnou, bum, pesť na tvár, padol na zem, hovorím, že čo sa stalo, proste pochytili sme sa s tými chalanmi, ja som vôbec nechápal prečo, my sme boli úplne v pohode s nimi, celý čas sme sa bavili a zrazu toto. Bol tam taký, nazval by som to tiež Slovák, ale žije tu už dlhé roky a potom som sa s ním bavil ďalej, tiež akože sedel vo väzení zo pár desiatok rokov a ten si nás zastal, akože, lebo tak bolo ich tam ako dosť na nás, tak nejako sa to ukludnilo a on im to vysvetlil, on ich poznal, že vlastne čo sa takto nerobí a tak, akože nikomu sa nič nestalo, že bolo to v pohode a potom, že tak ako za ospravedlnenie, že nás zoberú do ďalšieho baru, do ich baru, ako. No a to je vlastne smerom, to som ináč prvýkrát videl takéto niečo, to je smerom na výstavisko a my sme prišli presne do baru, maličký bar, vôbec to nebolo akože že nejako otvorené a keď sme prišli s nimi, s tými chalanmi, tak hneď nás barman zobral, išli sme dozadu a tam prosím pekne ilegálna herňa, tam také staré automaty, jak z 80 rokov, jak vidíš proste v nejakých seriáloch iba už a no tam tiež sme ako postretávali proste ľudí, ktorí ako nám povedali všeličo. No a potom sme sa presúvali ďalej, vlastne ja som s týmto kolegom chcel si zobrať nabíjačku, hovorím, že či nejdem s ním, tak pôjdem a nejako obidva sme zaspali v Šaline, prosím pekne, zobudil som sa na Olympii, vlastne na druhej strane Brna, s nejakým náhodným proste 50-tníkom, ktorý sedel neviem koľko rokov v base. Ďalší, čo sa ďalej. Ja mám na takých ľudia si šťastie. To asi máš určite. Za ten večer vlastne, ja používam na Google mapách tú funkciu Google Timeline,
online, ktorá ti ukazuje vlastne všetko, čo si prešiel. Ja som zistil, že ja som reálne v Brne spravil vyše ako 100 kilometrov za ten večer a pobehal som, že celé Brno, ale že každú jednu časť Brna, niekde som chvíľu bol, s niekým bol, akože a celý ten večer, sme ani neviem, ako ukončili vlastne, ja už si potom moc nepamätám. Keď som našiel vlastne toho môjho kolegu, som zistil, že on sa pobil ešte raz vlastne v tej herni. Chudák zdevastovaný bol, ale ja som akože obišiel v pohode, ale no za zážitok proste nezistíš inak, jak keď to vidíš, takže ani by ma nenapadlo, že čo všetko v Brne je, no, takže... To mal by si robiť nejakého takého sprievodcu, jak sú práve takí tí sprievodcovia, že sa dostali z nejakých drog alebo z prostitúcie a sprevádzajú po Prahe v nejakých takýchto uličkách, čo sa stalo. Podľa mňa by si mal robiť exkurzie, že iba po dvoch ľuďoch, takto ich zobrať za sebou a zakutia cejlu. Dať podpísať nejaké BOZP pred tým, že teda nie si za nich zodpovedný za nič. To treba. Dobre, to je akoby vec, ktorá sa ti teda deje aktuálne, nejaké sidequesty z tvojho života teraz v blízkej dobe. Ale čo sa ti možno dialo predtým, keď si bol youngster? Tak ono vlastne, tieto moje aktivity akože nie sú vecou novou. Mne sa vždycky nejako akože podarilo, že teleportovať, ja to tak beriem, že akože mám proste čarovné schopnosti, ale väčšinou sa mi ich podarí vyvrbiť iba keď som proste opitý, takže a už pamätám si, že mali sme asi 17 rokov a hneď ako prvá taká väčšia chata, už keď sme proste boli mladší, že aj niekto nám prenájal chatu, že celá partia proste 18-ročných, to sa ľudia vtedy báli. No a tak tiež proste sa popíjalo a vlastne ono to bolo v dedine. Ja som si vtedy myslel, že to je dedina vedľa od toho, kde býva moja babka. Bolo to asi, ja neviem, 30 km od Trenčína a takže na chate sme sa proste pochytili s kamarátom a nechcel som tam byť, tak hovorím, že prejdem sa domov akože k babke, že prespím sa tam a na druhý deň si pojem pre veci a tak. No a vlastne, ja jak som vyšiel z tej chaty, tak vôbec som nevedel, kde som. Ja som v tej dedine nikdy predtým nebol. Moja babka som zistil, že nebývala, že o dedinu vedľa, ale asi 20 kilometrov, takže som sa tam nemal ani ako dopraviť. No a nejako som zaspal vlastne na zastávke, tam to bola maličká dedina, 200 obyvateľov, hej. A zaspal som na zastávke a zobudil som sa, prosím pekne, tak to mi klepkal na nohu, posadím sa, sedím na zastávke a vedľa mňa bezdomovec. A že či chcem víno, tak som sa napil, že už čo sa dá pokaziť. No, pozriem sa, svieti slnko a ja som v meste. Okay. Pýtam sa ho, že kde som? Že v jakom meste? V Prievidzi. Že Prievidza, že však to je asi proste 30 km, 50 km od chaty, fakt neviem presne, ale akože strašne ďaleko, že tam nejdu ani priame spoje, vôbec som netuším, jak som sa tam objavil. Ale neveril som mu samozrejme, že som si myslel, že si srandu zo mňa robí. Som išiel proste do prvého stánku, čo som videl a videl sa predávačky, že v akom meste som. V Prievidzi, hovorím, že fakt, to sa na mňa pozerala, keby som neviem, niekoho zabil alebo čo. No a tak hovorím, skvelé, akože 17 rokov opitý, že fú, že čo teraz, no. Som videl prvý autobus, že Trenčín, ako také iba papierová značka, hovorím, že super, proste rovno pojem domov, zaplatil som lístok a zaspal som v autobuse, vybitý telefón som mal, ani som nevedel, kde idem. Prosím pekne, ten autobus ma doviezol do Brezna. Že on išiel z Trenčína, nie do Trenčína. Nie do Trenčína, Brezno, proste pri Banskej Bystrici, niekde ja som v živote nebol v Brezne. Posunul ďalej, okej. Posunul som sa, už som nebol 40 km od Trenčína, ale už som bol 100 niečo, takže ho nie skvelé, že ako čo už teraz, ale nič, našiel som cestu domov, samozrejme, že som prišiel až večer, lebo to bol ako problém sa dostať z Brezna, celodenná aktivita, ale zvládol som to ako v zdraví, v bezpečí, všetko. Podobný zážitok sa mi stal vlastne aj tuto v Pardubiciach, keď sme boli na chate, ale to som nebolo až také hrozné, vlastne boli sme na chate 15 km od Pardubic, zobudil som sa v Pardubiciach. A tam bol síce problém trošku, že nemal som vlastne peniaze, pri sebe nemal som nič, ani karty, mal som iba vybitý telefón a potreboval som sa dostať vlastne naspäť, alebo do Brna aspoň, že pojem domov. No a
Ja som tam našiel, proste bol 7 hodín ráno, že tam nejaký detko rúbal drevo. Tak som za ním prišiel, že či môžem proste za peniaze ísť rúbať jeho drevo, že nech mi dá na lístok na autobus. Tak som asi 4 dreva rozštiepal, tak mi zle prišlo, že som musel ísť preč, ale nič, no akože tiež som sa živý zdravý dostal. Koľko ľudí by som posrala z tohto, že čo, nemám peniaze, čo mám robiť, úplne by láhli. Ešte keby nemali telefón, by boli hotoví, ja by som to asi spravil tiež, by som sa rozplakal, zrútil, čau, ty si šiel rúbať drevo. Ja som ale musel niečo spraviť, lebo to proste, a ja som stále mal vyvité. Musel tam byť ten sidequest. Ale najhoršie bolo to vlastne, ak som sa v ten deň zobudil, to bolo tiež ako také celé divné, lebo ja som sa zobudil vlastne v predsieni nejakého domu a akože chlapík ma proste povedal, že už musím ísť domov, ale takže ako prišlo mi tak, že sme predtým komunikovali, ale vôbec som si nepamätal, že jak som ani skončil u neho. No a hovorím, tak som sa obul, obliekol a akože išiel som preč. Potom ma zavolal ešte Bránko, že poď ešte na jeden, tak som si s ním vypil. Akože, čo môžeš pokaziť sa? No a potom ako už bola ten problém sa dostať domov. No. A vlastne zistil som, jak som sa už dostal na chatu, že mi aj telefón sa pokazil, takže aj keby som mal nabitý telefón, tak či tak nemám ako zaplatiť kartou cez telefón, takže tá aktivita s tým drevom musela byť. To je ako vynájdenie sa. No, akože napríklad ja som bol raz v Prievidzi, asi 2-krát možno, a pamätám si, že to bolo ako veľká cesta, už iba autom vôbec sa tam dostať, že tam podľa mňa není priama cesta odo mňa zo Žiliny. No, je to proste cez Čičmany, ide cez Zakruty, ešte jak sme išli naspäť, asi pol hodinu sme fakt blúdili iba cez lesy. No. To je zabudnutý kraj, tam ako koniec sveta, ale akože zábava aj tam, keď sa chce, keď sa ako hľadá, tak sa nájde, no, takže vždycky. Ja by som povedal, no, ale ako ono to vždycky proste tak náhodou príde, však akože precestoval som kopu krajín a nie všade nájdeš nejaké, že úplne, že aktivity, ktoré ako boli niečo špecifické, akože viem pocestovať aj normálne, ale sú aj takéto highlighty jednoducho, takže tak, no. No dobre, tak ďakujem za diskusiu, podcast. Ja ďakujem za pozvanie. Vidíme sa určite ešte, ďakujem. Áno. Čaute, a vy si to určite vypočujte. No, takže... Ja. Možno bude part 2. o 10 rokov.